Sedliacka kapustnica. Tak na jej prípravu potrebujeme na takých 4 až 5 porcií. Pol kila kapusty, pol kila klobás nakrájaných na také väčšie kocky. Potom tých 25 gramov sušených rybov, po 250 gramov bravčového mäsa, ja som dala pliecko nakrájané na také menšie kocky, tých 100 gramov zemiakov, tých 50 gramov, ak chcete udenej slaniny, ja som sa rozhodla pre husaciu masť, tak trošku, keď opražím si záprašku ako múku. Potom takých 10 gramov červenej papriky a jednu pochuťkovú smotanu. Potom na dochutenie som dala bobkový list, soľ, vegetu. Môžete si dať mladé čierne korenie, ale tie koreniny ani nie, lebo keď je tá kapusta, tak ono je to dosť pikantné. Dáme si variť kapustu, ktorú hneď zalejeme tou vodou. Na tých 4 porcie, tak 1,20 L, dáme tam ten bobkový list. Teraz tam dáme to mäsko, potom tú klobásku. Na tie namočené hríby, ktoré teraz sedí. Na najlepšie, keď sa zemiaky dajú variť zvlášť. A sú nakrájené na kocky, dáme tam trochu soli. Z tej kapusty som tu vodu ako vyliala si zvlášť do pohárika. Ak by to bolo málo ako kyslé, tak si potom už ku koncu, alebo tak aj počas toho varenia si ho podľa chuti dokyslíme. Potom si oprážime tú múku a urobíme si záprašku na tej masti a si to už potom zahustíme. To je všetko. Zemiaky sa nám už uvarili, tak ich spojíme s tou kapustou. Kapusta s mäsom je tiež uvarená. Tak teraz si na tej masti opražíme múku. Dám tam také 2 čajové lyžičky. A múky tak je, táto polievková lyžica môže byť tých 20 gramov, tak 2 deka a pekne to opečieme. A ochutnáme si polievku podľa toho, koľko je tu papriky, lebo tá klobasa bola tiež korenina je papriková, tak takú malú pre farbu. Malú štipinku dáme tam. A teraz si rovno zahustíme tú polievku. Necháme to zvrieť a potom to už len podávame s tou pochuťkovou smotanou. Ak chcete, môžete si dať aj do toho, ale ja budem dávať, že dám navrch. Keď vypije tá múka všetky tie koreniny aj tú soľ, tak potom sa to ešte dochutí. Kapustová polievka s mäsom a s udenou klobásou v bruchu.